No tak toto je jedna z takých posledných staničiek a jedna aj z tých najmodernejších a môžeme si k nej niečo povedať, takže ono to aj vyzerá, že je celá z dreva a pritom tvrdíme, že drevo, a je to pravda, je nevhodný materiál na staničky pred medveďom, lenže tuto to len slúži ako dekorácia. Vnútorný skelet je celý zo železa. Čo si ale už tu môžeme všimnúť, tieto staničky boli navrhované s nami, čiže s ľuďmi, ktorí o medveďoch niečo vedia a môžete si všimnúť už to, takéto tie rozostupy medzi jednotlivými mrežami do 5 cm bez šance, aby tam medveď obchal nejakú labu. Toto má už vlastne aj takú nejakú zelenú strechu. Má to po väčšine tieto staničky, niektoré mávajú už aj fotovoltiku, mávajú svoju baterku, čiže keď večer prídete, tak sa to vlastne celé rozsvieti. Ale čo je veľmi dôležité, otvára sa to na čip, čiže bez šance, aby sa do toho medveď dostal. Vždy tvrdíme, že teda aj niektoré kontajnery sú dobré, čo sa týka zabezpečenia pred prístupom medveďa a nedého, ale stanička je najlepším riešením hlavne z toho dôvodu, že do nej môžete dať naozaj ktorýkoľvek kontajner. Či sú to plasty, či je to bio, či je to komunál, dáte to do staničky a máte to pred medveďom perfektne zabezpečené. Týchto staničiek sa podarilo vlastne z projektu ešte bývalej vládnej garnitúry postaviť viac ako 100 po Tatrách a v celom okrese Poprad, takže toto je tiež výrazný posun. Máme veľmi pekné dáta na to, ako to vyzeralo v roku 2020 a 2021 a následne ako sa to posunulo v roku 2022 a 2023, ako sa znížili tie výskyty medveďa v intraviláne, znížili sa hlásenia. Čiže ak je v danej oblasti problém číslo 1 odpad a ľudia sa zamerajú na zabezpečenie toho odpadu, tak toto je jasná ukážka aj zo Slovenska, že tieto riešenia fungujú a že tie príchody medveďa do intravilánu a do blízkosti ľudí a ľudských obydlí budú nižšie a samozrejme v menšom počte, čiže je to funkčné riešenie.